Takže čau tě lidi, já jsem Jessica a tu je Sara. A dnes si zahráme geometrii desh. A budeme se střídat. Takže můžeme začít. Už jsem to trochu hrála, ale doufám, že to nebude vadit. Doufám, že neprehrám, to by bylo hrozné. Teraz to jde bez zvuku, myslím. Či? Super. Za chvíli pojde Ninka, lebo ona si stiahuje na mobil Messenger. Super. Fakt úžas. Takže ještě idem raz, nebo Ninka si to stiahla. Pojď. Teraz to prehrám určitě. Takže dám rekord nějaký. A my z Sárova prosíme, že aspoň takých 10 lajkov na toto video. Prosím aspoň takých 10 lajkov a nějaké komenty na další videa, aby jsme prosili. Jessica nemohla prísť, Tracy nemohla prísť preto, lebo je chorá. Takže už pôjde Ninka za chvíľu. Lebo ešte sa aj to nesmiali. Prepáčte mi za toto. Takže by som iba chcela povedať, že ak vás toto video nebaví, tak kľudne dajte dole. No. Tak vlastne to bola moja mama. Možno dnes ešte vyjdu nejaké videá, lebo dnes tu u mňa Sara spí, takže možno natočíme ďalšie videa. Ne. Bože môj. Ľudia, napíšte mi ešte do komentárov, kto z vás hrá túto hru. Bože môj, dám niekedy ten rekord? Čo za rodníka, to tak rýchlo. Dobre, teraz je Ninka. Ninka to nejak ide. Ne. Sára má takú prezývku, že Ninka si dala takú prezývku.
Nebo se jí nějaké také páčilo. Dobře, takže... Ako se máš, čuji se, jde si. Vidím. Pojď rychle zatím toto. Dobré, teraz je batánka. No, jdem. Ty to má Markusa Martinusa. Ano, ty to má Markusa Martinusa. To je fej. Tak tuto si dám... Ako vidíte, hrám teraz. Ja to neviem tak hrať, lebo ja to vôbec nehrávam, ako ste si teraz všimli. Kde som? A kde som? Aha, majka. Ja nemôžeš skočiť. Hrám túto hru prvýkrát. To je vidieť. No už sa mi to nechce hrať. Neviem, či by to tu nehodilo. Ježiš, si len tak typla, tam nebola aha, moja fotka. Aha, ja už som bola tu. Tam nebola moja fotka, že si len typla, čo zamávať. A napíš. Ahoj, Majka. Či to príde. Takže... Ľudia, toto by bolo na dnešné video, dúfam, všetko. A ak sa vám toto proste video páčilo, tak dajte tých 10 lajkov. Možno si ešte túto niečo zahráme. Nemám tu moc dobrých hier, takže asi nie. Môžeme si ešte zahrať chvíľku Knife Hit? Neviem. Počkaj, je tam Messenger napísané? Áno, Nina Prašnická sa ide. OK. Čo je vole, to čo mi môj brat kúpil? Fakt. Takže... Čo je? Poďte. Je YouTube. No. Ne, takže asi si to nezahráme. A prepáčte, lebo moja mama tu vysáva, takže asi končíme. Ahoj!